Občas mi svet berie reč a núti ma utekať preč. Obete čiernych dní nešetrí, prech je prach po vetrí. Občas mi svet berie reč. Pesničky slovenského speváka a hudobníka Roba Opatovského a jeho kolegu Romana Mečiara otvorili vernisáž výstavy fotografií a obrazov s názvom Všetko okolo mňa. V spolupráci s mestom Holíč a Mytenkom ju v expozičných a galerijných priestoroch Holíčského zámku zorganizoval fotograf Jaroslav Čársky. Samostatná je to v poradí už 7. a robím výstavy tak každých 5 rokov. Raz sú to fotografie a raz sú to potom aj fotografie, aj obrazy. Výstava Jara Čárskeho sa uskutočnila pri príležitosti jeho životného jubilea. Známy fotograf a spoluzakladateľ klubu výtvarníkov Genesis tu prezentuje svoje umelecké diela rôznych osobností nielen z kultúrno-spoločenského života. V výstave dominujú najmä portréty obyčajných ľudí či rodinných príslušníkov samotného autora, ale aj miesta, objekty či prírodné scenérie. Obrazy sú tu zhruba 10 rokov, z obdobia 10 rokov a fotografie z obdobia 5 rokov. Na tejto výstave som sa tak zameral trošku na portrétnu fotografiu, tak ale aj portrétnu ako malbu. Takže ešte som sa tak hlboko do portrétu nevenoval až teraz na tejto výstave, takže bral by som to ako takový celok. Počas svojej bohatej umeleckej kariéry precestoval Jaro Čársky prakticky celý svet a stretol sa s mnohými celebritami zo sveta showbiznisu a športu. A práve niektoré známe športové osobnosti a ich zachytené momenty zo súťaží sú tiež súčasťou výstavy. Čo sa týka tej športovej fotografie, nakoľko pracujem v Holandsku a je možnosť ísť fotografovať, dajme tomu, ten tenis. Je to vlastne obdobie, kedy je príprava pred Wimbledonom. Mal som možnosť fotografovať teraz olympijskú víťazku Belindu Bencic. Korene má slovenské, ale narodila sa už vo Švajčiarsku. Sú tu fotografie, čo sa týka tenisu, aj Dominiky Cibulkovej. Potom sú tu fotografie Geny Bouchard. Geny Bouchard, Kanaďanka, ona je považovaná ako niečo ako miss tenistka, keď to takto môžem. Ale sú tu aj fotografie, čo sa týka z tenisu, Martina Kližana a Daniela Medvedeva, ktorý tiež získal olympijské zlato v Tokiu. No a ďalším športom je cyklistika. Samozrejme nechýba Peter Sagan a Chris Froome, ktorý je vlastne štvornásobným víťazom Tour de France. Výstava bude prístupná v ľavom depozite Holíčského zámku až do 29. mája. Navštíviť ju môžete každý deň v čase od 10. do 18. hodiny v dohode s pracovníkmi Turisticko-informačného centra.